Ahojte, veľmi často sa ma pýtate, chodia mi otázky, ako to robím, že mám pri každej fotke, pri každom make-upe iné vlasy. Nie, nefarbím si ich, ale používam parochne. A často sa ma aj pýtate, ak teda parochne, ako sa nasadzajú. Tak ja vám ukážem úplne jednoducho, ako takúto parochnu nasadiť. Zvládne to podľa mňa každý z vás a vlastne môžete každý deň vyzerať ináč, meniť svoj imidž, takže je to mega vecička. Tieto parochne sú v podstate umelé, nie je to živý vlas, ale pôsobia veľmi prirodzene. Ja vám to v podstate ukážem, pár týchto parochní na mne. No a veľmi dôležité je to, že majú vpredu látku, taký ako keby tyl, čiže vám vzniká taký veľmi pekný prechod medzi pokožkou a parochňou, takže nie je to vidieť, môžete ich nosiť aj bez toho, aby ste použili nejaké klobúky alebo nejaké šatky na zakrytie. Môžete ju používať tak, že ju nalepíte, vlastne ten okraj, a vtedy vám úplne pevne drží, nemusíte sa báť, že počas dňa sa vám odlepí, ale v podstate ja to nerobím. Ona mi drží dosť dobre aj bez toho, takže lepidlo nepoužívam, ale kľudne môžete použiť lepidlo, ktoré dostanete kúpiť na stránke, kde predávajú parochne, alebo použijete maskerský Mastix. Takže to sú také dve varianty lepenia. Na spodnej časti parochne sú takéto gumičky, vlastne tie slúžia na to, že si ich zapnete, ja to zapínam vopred a parochňu následne nasadíte zo zadu na hlavu a pomáha vám to v tom, aby vám dobre držala a dobre sedela. Tieto parochne, ktoré dneska na sebe budem ukazovať, sú zo stránky myvix.cz. Posielajú parochne aj na Slovensko, takže si ich môžeme dopriať aj my Slovenky. Tieto parochne, ktoré dneska ukážem, sú zo syntetického vlákna a sami uvidíte, že pôsobia veľmi prirodzene, aj keď je to vlákno umelé. Pomer cena kvalita je úžasná, pretože zo živých vlasov, pokiaľ by ste ich chceli, tak tam už bude určite tá cena vyššia. Takže myslím si, že iba pokiaľ chcete zmeniť imidž, nepotrebujete nejakú protetickú parochňu, tak bude veľmi dobre postačovať aj táto. Tak môžeme ísť na to a idem vám teda ukázať, ako si ju jednoducho nasadiť a ako zmeniť svoj imidž za pár minút. Máme viac možností, ako začať, ako si tie vlasy po tú parochňu schovať. Jednou z možností, tá trvá dlhšie, je, že si urobíte pri hlave úplne priberané copiky. Vlastne celú hlavu si zapletiete na hladko a nasadíte túto čapicu. Pančuchovú a ďalej nasadzujete parochňu, alebo pokiaľ na to nemáte čas, ponáhľate sa, tak je to také jednoduchšie. Ja to robím tak, že si všetky tieto vlasy zasponkujem. No a dávajte pozor, aby ste sponky nedávali smerom dopredu, ale smerom dozadu, aby sa vám tá parochňa nezachytávala. Ja si to vzadu chytím jednoducho na dvakrát, alebo kľudne môžete aj na jedenkrát. Stočím to a pripevním, ako keby taký banán. Ide iba o to, aby ste si tie vlasy dobre rozložili, aby ste si neurobili nejaký drdolček a nemali z boku potom guču na tej hlave. Takže pokiaľ v tom nemáte prax, preto je niekedy lepšie možno tie copíky, že ľahšie sa vám podarí ten objem zakryť. Ale ja keďže mám polku hlavy vyholenej, tak ten objem tam až taký nie je, takže takto nejak. Máte k tým parochňám buď takúto pančuchu, alebo potom takú sieťku, je to jedno, čo vám k tomu zabalia, efekt je ten istý. A tu si nasadíte ako taký kondom. Ja to robím vždycky tak, že začínam, že zapnem si teda túto gumičku, parochňu si oprem o čelo a vlastne postupujem smerom dozadu. Takže napravíte to ako treba. Tada! Máme to nasadené behom chvíľky. Brutálna je táto parochňa. Máme druhýkrát na hlave a stále rovnako super. Mne sa strašne páči typ parochní týchto ombre, kde máte tmavší vrch, blečí spodok. V podstate aj u mňa to potom pekne zakrie tie prechody, keďže svoje vlasy mám tmavé a vyzerá to prirodzene. Môžete vidieť, že tá cestička pôsobí veľmi prirodzene. Pokiaľ by sa niekomu zdala, že chce ju mať ešte prirodzenejšiu, alebo ešte takú, áno, prirodzenejšiu, môžete pinzetkou ešte tu vpredu pár chopkov kľudne pretrhať, alebo potom niekto robí to, že zoberie
takýchto pár malinkých vláskov. Takto si to porozdeľuje a môžete ich úplne tak jemne zosekať do stratená, že aby ste mali ako keby efekt tých baby vlásku. Ja to nebudem robiť, je to škoda na tejto parochni. Ideme vyskúšať niečo také. Ináč môžete ich kľudne tieto parochne potom aj upravovať podľa seba, keď chcete nejaký copík, zapletané copy, vrkvočiky proste. To vlákno je totálne prirodzené, poddajné. Tak takto vyzerá prvá parochňa. Je to taká, ja si ukážem takto, taká kratšia parochňa, má úplne krásnu farbu, je taká, ja neviem, starorúžovo-sivá, taká proste strašne zvláštna farba. A ten vlas je taký krepovitý, taký úplne pôsobí proste živo, není tam ten umelý lesk, takže ja vám ukážem proste dneska 4, ktoré u mňa úplne vedú a ktoré sa mi z tejto stránky páčia najviac, takých mojich favoritov, a môžete mi potom kľudne aj napísať, ktorá z týchto sa vám najviac páči, alebo ktoré parochne sa teda vám páčia najviac z tejto stránky. Za vašu pozornosť, keďže ste sa dostali až sem, pozreli ste si celý tutoriál, pozreli ste si aj tie moje pozovačky, pri ktorých sa mi už aj copiky rozpadávajú, keďže som sa trošku odviazala, ale to preto, aby ste videli z každej strany, z každého uhlu tieto parochne, ako vyzerajú prirodzene, ako sa s nimi môžete blázniť, jašiť, šantiť. A ak sa vám tento typ videjka páčil, tak mi kľudne môžete do správ napísať, poprípade, aké videjko by ste chceli vidieť ďalšie, pretože s Ľudkou sme sa rozhodli, že budeme častejšie točiť aj videjka na základe vašich ohlasov, takže budem rada, ak mi napíšete, čo by ste chceli vidieť. Ja sa s vami lúčim, ďakujem, ahojte!